Tieto tri veci som zanedbal poslednú dobu a z tejto ruky sa stala takáto obrovská ruka, ktorá ma ovládala a už som nebol úplne spokojný ani sám so sebou. Veľa športu, veľa tréningu, akože naozaj veľa. Do toho všetkého terapie, do toho všetkého viera v Boha. Nevyberajte si to, čo by sa mohlo páčiť druhým, vyberajte si to, čo sa páči vám. (12:09), dobré ráno, moje raňajky sú obrovské. Zajtra idem do Liberca a potom v sobotu bežím Red Bull 400. Včera som bol na Hyrox tréningu a ľudia, jak som už hovoril, je to game changer a reálne si idem pozrieť, že či nemajú lekciu aj dnes. Keď si iba predstavím proste, že kombináciu veľa športu, veľa tréningu, akože naozaj veľa, reálne každý deň trénovať. Do toho všetkého terapie, do toho všetkého viera v Boha. Možno keď budem starší, tak by som do toho ešte chcel prestať, že úplne piť, lebo poznám teraz kamarátov, ktorí napríklad, že už rok nepijú vôbec a táto predstava sa mi páči, aj keď zatiaľ to ešte nepotrebujem nejako spraviť, lebo keď chodím na tie festivály, tak mi celkom aj vyhovuje, že tam pijem, proste je to sranda. Ale viem si predstaviť, že keď budem mať ale 26, 27, tak proste dám si nejaké takéto obdobie. Ale to je dobrý život proste. Šport, terapia, viera v Boha, tak tieto tri elementy podľa mňa veľmi pomáhajú k tomu, aby som zvládol proste prácu, školu, daily vlogy, content creator, sociálne siete a toto všetko sa podpisuje na mojej psychike a tieto tri veci to dokážu dorovnať, aby som bol v kľude. Tieto tri veci som zanedbal poslednú dobu a z tejto ruky sa stala takáto obrovská ruka, ktorá ma ovládala a už som nebol úplne spokojný ani sám so sebou. Takže včera som pocítil konečne ten šport poriadny a bol som taký, že yes, cítil som sa dobre, spravím to znova. A mám tu ináč zastreté